Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. V tomto videu vám ukážem, ako správne modovať auta do hry GTA San Andreas. Nie je to nič ťažké, pochopí to každý, takže poďme na to. Dobre, takže základná aplikácia alebo súbor je Modloader pre GTA San Andreas, ktorý nainštalujete vo Google Chrome v počítači. Kliknite na prvý odkaz, ktorý vám vyskočí a keď sa do neho dostanete, pôjdete nižšie, dáte download mod a hneď prvé dáte download. Kým sa vám to bude sa vám to inštalovať tam hore a troška musíme počkať, aby sa to nainštalovalo. Takže keď sa nám to už nainštalovalo, ideme do Modloaderu a skopírujeme hneď prvý súbor. Teraz pôjdete do umiestnenia súborov tam, kde máte GTA San Andreas nainštalované a prilepíte súbor Modloader, ktorý sme skopírovali. A zatiaľ ho necháte tak. Teraz sa naspäť vrátite na Google a napíšete GTA alebo kliknete hneď na prvý link, pozatvárate vždy všetky reklamy, lebo to vždy extrémne vadí. Vždy sú nejaké reklamy sa nájdú. Pozatvárate všetko a akurát teraz môžete napísať, že napríklad Škoda Fabio si dneska modneme. Ideme na to, ja si vyberiem napríklad, máme tu veľa ponúk, takže napríklad tú druhú pre GTA San Andreas, opäť z reklamy zatvárate nové karty. A vyberiem si napríklad túto krásnu sivú škodovečku. Je krásna, vidíte, je pekná, takže môžeme ísť úplne dole, nie že úplne, ale nájdete tlačítko download a počkáme 29 sekúnd. Dobre, takže počkali sme 29 sekúnd, zatvoríme toto okno, dáme inštalovať mod a v pravom hornom rohu sa nám to bude inštalovať. Po nainštalovaní modu si ho otvoríme, dáme prvú ikonku aplikáciu, dáme extraktovať všetky, extraktovať a vrátime sa naspäť tam, kde sme otvárali mod. Vedľa toho sa nám ukáže taký druhý súbor a tam dáte zase spustiť a hodí vás to do takejto ako aplikácii. Môžete si vymeniť auto, ale môžete ho nechať taký, aký vám tá aplikácia to auto navrhuje. Ja som si ho zmenil, aby sa to ľahšie hľadalo. Opäť zavítate do umiestnenia súboru GTA San Andreas, tam už uvidíte mod, prekliknete sa a budete tam mať svoj názov auta, na ktoré ste ho premenili. Keď tam nemáte pri tom súbore .dff pri hornom, no tak to tam musíte dopísať. Dopíšete to, skopírujete to, vrátite sa úplne naspäť a idete do Modloaderu. Tam vytvoríte pravým tlačítkom nový priečinok, napríklad pomenujete ho Škoda Fabia, tak ako ja. No a tam do toho ako priečinku vložíte to, čo ste skopírovali v tamtom mode. A mod je úspešne nainštalovaný, máte ho v hre a teraz už len zapnete GTA San Andreas. No a už keď ste v hre, bude to veľmi ľahké nájsť, lebo taxi sa ľahko nachádzajú a už keď vidím, je to tu. Takže úspešne ste Škodovku Fabiu modli do GTA San Andreas a viete modovať auta. Tak ja sa s vami lúčim a ahojte.